Ďalej budeme pokračovať v našom spievaní s Monikou a Erikou. A už aj prichádzajú. Ahoj. Čaute, babi. Ahoj. Vy ste kočky, viete o tom? Áno. Si strátil reč? Nie, ja ju mám. Podrite sa, ja viem rozprávať. Normálne ešte stále viem rozprávať. Ako ste na tom? Ste zadané? Ja som. Ja tiež. Tak sa majte pekne, dovidenia. Ahoj, čau. A ja som zadaný. Babi, vy ste zvyknuté pracovať s čítačkou a niekedy tá čítačka zvykne vypadnúť. Mm-hmm. A my v Lyrics to robíme bežne, že tá čítačka skrátka v jednom momente vypadne a nemajú naši súťažiaci ďalej text. To sa bude diať aj s vami. My vám pustíme pesničku, dáme vám k tomu čítačku a potom vám ju vypneme. Ja som vždy chcela improvizovať, takže ja som v pohode. Ja myslím, že to zvládneme. A nebude to veľa slov. Ale predstavte si, že vtedy, keď sa hrá o milión, keď sa hrá miliónový hit v našej show, vtedy vyberáme pesničku my a nemôžete si ju vybrať. Toto sa teraz udeje. Budete mať miliónový hit, OK? Takže dobre. Je to taká náhoda, či to budeme vedieť doplniť alebo nie. Nie je to náhoda, my čakáme, že to tam doplníte. Aha. Doplníme, niečo doplníme. Čo by ste chceli? Snažiť? Chcete rock, pop? Čo chcete tam? Pop. Pop? Či? Ja sa prispôsobím. My to voláme, ja že vlasáči. Spievať, neviem. My to voláme, vlasáči, pretože máte dlhé vlasy. To nebude veľmi popové. Budeme spievať o 12-tových vecí bednu od whisky. Tak to som nespievala, no. Úplne nepamätám. No. Hľadáme a doplňame 6 chýbajúcich slov. Nech sa páči, dievčatá, nádych. Ďakujem. Idete spievať. 6 je veľa, či málo? Tréma. 6 je dosť. Pozor, budete mať odpočítavanie. Tam príde také písmenka. Počkaj, ešte máte čas. Ešte máte čas. Pozor, budeme tancovať a spievať. Dneska už mi porí mňa nejdo přes kisky. Výborne! Stojím s dlouhou kravatou na bedne od whisky. Stojím s dlouhým obojkem, jak starovej pinč. To kravatu, co nosí mi na brík soused Lynch. Do tý bedny, ať panstvo nečeká. Jsou dlouhý schody do nebe a čeká daleká. Hey! Do nebeskýho báru já sucho v krku mám. Tak kopni do tý bedny, ať na cestu se dám. Výborně, ještě začínáte intonovat, nebude to nejlepšie. To nie, to nie. Normálně. Všechny bedny od whisky vypítý. Kde máte choreografii, babi? Postavil bych malej dům na louce ukrytý. Postavil bych malej dům a zóna kouká len. A chlastal bych tam z PBK a chlastal bych tam Ben. Hej! Pozor, príde to! Hej! Kopni do tý bedny, ať panstvo nečeká. Sú dlouhý schody do nebe a střecha daleká. Jo! Do nebeskýho báru ja sucho v krku mám. Tak kopni do tý bedny, ať na cestu se dám. Výborné, toto ste dosiahli, že ste začali tancovať, babi? To ma celkom tešia, ale na toto sa viete, ako sa na to tancovalo? No. Takto. Skákala v prúbu. A mal si mať také dlhé, mastné vlasy dlhé. Rozpustené. Vlasy máš dlhé, aj ty, ale mastné mám ja. Dobre, dohodli sa tak. Díky. No, vy ste zaspievali Schody do nebe a Střecha daleká. Plus, minus. Sa no. Vám to podarilo, myslíme si. Určite sa vám to plus. Štreka je to, lebo... Ja neviem. Minule sme riešili. Plus minus sa vám to podarilo. My tu máme ináč aj troch žolíkov, tých vám teraz nebudeme dávať, lebo tu nemáte pripravených svojich žolíkov. Pôjdeme sa rovno pozrieť, či ste to povedali dobre. Keď to bude... Teraz to označíme, pozrite sa. Mm-hmm. Označte tie slová, až blnk. Sú označené. Keď budú zelené, znamená to veľmi dobré. Keď budú červené, znamená to blond. Vlasy sa potvrdili. Ale ty, jeden. Kakaný, bakaný. Áno. Aké farby sú naše slová? Zelené. Počkaj. Jasné, že budú zapadnúť. Zelené. Super. Čak, super. A ja by som nemohol. Som vám aj pomáhal. Chceš pusu potom? No jasné, teraz. Nie. Ja si povedal, že si zadaná. Presne. Však ale však ja nerobím nič, len že som sa boskal, vieš to na liško. No? Ja sa s každým musím stále boskávať. No a teraz, keď sa už boskávali, nedalo by sa aj viac, babi, čo? Poďme ďalej. OK, poďme ďalej. Ďalšia ideme ďalej spievať? Samozrejme, že ste ešte nevypadli. Vypadnete až teraz. Nevypadneme, nám to ide. Poznáte inú ženu? No, ja nepoznám. Aj, ja asi áno. Eva Máziková je iná žena. No, to je áno. A ja som občas iná žena. No a teraz... Stále iná žena. Toto budeme spievať. Tak toto nepoznám. No, ale chytíte sa, určite, lebo ste dve, ja vám pomôžem.
Aj Erik Hilár Lakatošov je to spieval v tom. Pomôže, keď nám ty pomôžeš. Keď sa dával za ženu. Hľadáme teraz 6 chýbajúcich slov. 6. Ja počkaj, to je takto. 6 chýbajúcich slov. 6 chýbajúcich slov. Ja som hovoril preto takto, lebo to je 5 a jedno, jeden som ti pripočítal, to je 6. On má aj obručku. No. A vy nemáte obručky? Ako, ako besný. Ja mám pekné hodinky máš zase. Ty máš veľmi krásne hodinky, no. A obrúče nič. No tak jedna z nich je ešte stále bez obruče. Toto musíš zvládnuť ty, lebo ja neviem, ako sa to spieva. A ty máš obruč. Ale to je prsteň, to nie je obručka, to je prsteň. Obručka to je. A ty máš obručku, ja mám prsteň. Nemajú prstene, nie sú zadané. Chcem vidieť tie prstene a hlavne chcem vidieť, ako sa teraz popasujete s vypnutou čítačkou. Nech sa páči. Doplňame 6 chýbajúcich slov. A ja idem preč. Akože melódia je no, dobrá. Poďte. Oni nám budú pomáhať, oni nám budú pomáhať. Ja pomôžem, jasne. Pomáhajte nám, to nepoznáme. Pozor, 2, 1. Rozumiem, večera krásna z rána tiež, veď ty to vieš, matka z televízii, je tu vo tvojich vízii, máš mňa tak, čo viac chceš, lepšiu už nenájdeš, každý deň som iná žena, na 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 na. Akože nechytám sa. Ja Eva Maziková, prepáčte mi to. Ale ste krásky z televízie a spievali ste o sebe a zaspievali ste každý deň som iná žena. A tam sme skončili, no. Asi. Možno to tam malo byť niečo, že som naličená? Nie. A tam je niečo potom, že ráno, večer, mne sa každý zdá. Každý deň som iná. Ja som asi mala byť ticho, že ty si povedala, že to nie, vieš nie, a som ja tam som, zreskla. Ja som myslela. Ja som nepovedala, že to niečo poznám. Každý deň som naličená. Nie. To si povedala teraz, tak sme to tam dali. Aha, každý nie, to tam nemalo byť. Iná žena, ale ešte vymyslí niečo. No daj, ty vymyslí, ona nemôže. Veď ja hovorím, že... Nie, podľa mňa tam bolo niečo, že ráno a večer, mne sa zdá, že tam má byť. Ráno a večer? Každý deň som nalíčená. Ráno aj večer som iná žena? Aj nalíčená. Odlíčená, večer. Zvečer. Každý deň som ráno nalíčená, večer zase odlíčená. To mi tam ide ináč. Ale nám ste dali najťažšiu. Aha, veľmi ťažká. Táto má niekoľko kilogramov ináč. No pozrite sa, keby ste hrali, tak by ste už hrali o 50 každý litrov. Každý deň niečo? Som ráno nalíčená iná... Nie. Nož, dievčatá, toto je webový špeciál a ja vám dám ešte 10. 9. 8. Kľudne môžeš zrýchliť, Andrej. Áno, necháme tam toto? Každý deň som iná žena. Každý deň som ráno nalíčená, tam nemá byť. Určite nie, na to som si ja vymyslela. Každý deň som iná žena, ráno, a ďalej neviem. Ja si myslím, že napíšte tam ráno. Som iná žena ráno. Každý deň som iná žena ráno. Ale ja fakt neviem. Treba to dokončiť ešte. No to treba. Každý deň som iná žena. No. Tak čo, babi, bude tak daj tam ešte ráno, večer, vieš, to môže, ráno, môžeme večer. Môžeme že skončíme ráno a že medzi tým bude voľno a potom večer. Ja tam to nerobím, chodíte sa. Som vy to chcela dohodnúť. Krásky z televízii a nie každý si to môže dovoliť. Hoci sme teraz na internete, mohli si spraviť krásky z internetu. Ja si myslím, že to máte zle. Ale keď mi dáte stereopusu, to znamená jedna na líčko jedno a druhá na druhé líčko naraz, tak nám poradí, tak ja vám to poviem. To není vydieranie, to ona nech sa páči. A myslíš, že vie poradiť krásne? Jasné, že to prežijeme, poď. Jasné. Takú dlhšiu pusu, čo je toto cvak? Hej, otlačíme aspoň 3 sekundy, pery. Poďte sem. Tak na 3 sekundy. Na milimetr. Raz, dva, tri. Pomaly, poď. Si celý od rúžu teraz nevadí? Už je potom. Počkaj, ale ty si teraz zabudol, čo si nám slúbil, že nám pomôžeš doplniť ten text? Jaký text? Každý deň je zo mňa iná žena. Čo som? Ideš ďalej, som teraz pomohol. Ty. To je také, čo už je? Dohodnúť, no, vieš? Vidíte, myšlienka predbehla vec. Chceli ste text, bol sex, je text. Každý deň je zo mňa iná žena je správne, dievčatá. Ďakujem. To sme povedali. Nie, vy ste povedali niečo o make-upe, o tom, že ráno aj večer, kedy hore dole. To bolo až potom. No, je to tam, pusa bola, je tam každý deň je zo mňa iná žena. Ja vám ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme aj my. Pukla ti ruka. Je to dosť možné, ja posilňujem. Jaj! Nerob to! Au! Ona posilňuje, je naozaj siláčka.
má vypracované svalstvo. Ďakujem aj tebe, slečna, s veľkým ďakujem, S. Lebo ste slečný zatiaľ stále, nemáte obručky, chcem tam na budúce vidieť obručky, dobre? Uh-huh. Nech sa páči, môžete odísť, uvidíme sa na našich obrazovkách. Dovidenia. Ahojte. Pa, pa, pa. A sú fuč. Stereo pusa. Každý deň je zo mňa. Takže potlesk a Andrej dojde. A dve krásky sú fuč ako sen, ktorý sa dá však snívať ďalej. Prichádzajú nové dve krásky. Prichádza Hanka a Adriana.